Ela a Tomáš sa vybrali stanovať do Nízkych Tatier. Vybrali si odľahlú časť hôr, kde chceli zažiť pravú divočinu. Po večeri však Ela urobila chybu. Zvyšky jedla nechala pri stane. V noci ich prebudilo šuchotanie. Keď otvorili stan, videli veľkú siluetu. Medveď hľadal potravu. Tomáš zostal pokojný a začal hovoriť hlbokým hlasom, aby medveď vedel, že tam sú ľudia. Pomaly sa stiahli do bezpečnej vzdialenosti. Ráno si uvedomili, že podcenili základné pravidlá. Nikdy nenechávaj jedlo pri stane a vždy ho ulož do neprístupného vaku, alebo odnes ďalej od táboriska. Ponaučenie. V prírode rešpektuj divoké zvieratá. Ukladaj jedlo mimo dosahu, rob hluk, aby si o sebe dal vedieť, a nepanikár, ak stretneš medveďa. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalší príbeh, ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.